Ciao. Obrigado, Rikla został w wojnie. Ja mam taką A tam sa robí ten lásky. Tak to asi ne. Ideme na to. Budem tak. Čau, čau. No, ale to je predčasné. Počkaj, tak to asi reštartujeme, to sa budeme hlasovať, dajte to rozmovať. Vyslovene s jazdcami? To by sme sa zhadzovali. Nechme to ešte raz. To ešte raz. Sorry, sir. To bolo milé fakt. Ja som to stlačil, ale proste som to neviem, ako postlačil. Jedna sa nevodiny, takže... Dobre, poďme na to. Takže vynie. Počkaj, musíme sa odštartovať. Počkaj, ja som dosť tlačil. Že? Počkaj. Idú nám obom? Dobre. Idú. Vypiekol sa. Počkaj, ja som si učil. Na tom poďom by stáva celá pekosť. No, hraj, zober mi niečo.
Zober pešiak. Ne, lebo som videl, že pešiak seba, že to mi vezme. Ty má plaš. Môžeme ísť dámy? Máš tam dámy. Môžeš, dobre. No to dáš, že počkaj. No, sme ale vypájať. Tak. Ale pozadne sa tam náhodou. Nemám si los. Jediná možnosť, tak hovorím. Počkej, že som dostal do publikácií. Čo teraz?
Môžete vymeniť prírodu. A to asi len, že čo on zahra, aby som nedal nejaké figúry. Mak spešia. Nemáš niečo predstaviť? Nemám nič. A on máš to zahra. Ale dobre, máš 40 zahra. Počkaj, pár siahov. Zahrám nejakú konciu a potom si niečo predstaviť. No, nedám. Niečo koferia. Len nemám moc follow-up. Počkaj, že je to niečo. Zahra dáme aj mať. Koľko mám lepší? Mám oveľ neúžiť. Dám ti toho dáva. Chodem si strelca. Chlapne štielo. Malé koňa, to je v pohode. Ja pôjdem tam si toho dáva. Ježiši. Ne, neboj si. Keď ti veľa funguje, tak dáš na konu. Teraz ne. Konu do pečky mať. Aj vieš aj mať. Dobre, budem meniť proste. Vieš aj mať. Vieš aj mať. Tak som sa dal. Na čas. Ah, sí, copa.